Boba. Poláži to na mňa. No, čo mi sa došli nažrať. Ja čo ti hovoril vlastne? Ja som sa nažral pilulky, polky, piču dostanem z toho. Počúvaj ma, my dojdeme domov, hej. Počúvaj, my dojdeme domov, nám sa postaví klad a my budeme, že kurva. A jak ten chlad? Takto skoro, odtiaľto skoro nepôjdeme, nemám ten pocit, že odtiaľto skoro pôjdeme. Na úr. Neviem, to bolo chlad. Fakt nie. Ešte bread. Get bread. A nie je to Víka. Aký horný je. Však ona tu není. Môžem ísť dnu? Ukáž.